Nachádzame sa na mieste, kde sa nachádzalo hniezdo na elektrickom stĺpe. Východoslovenská distribučná spoločnosť má záujem, aby rozvod elektrickej energie bol bezporuchový a takisto, aby aj ochrana bociana bola zabezpečená. Celý proces vlastne začína prijatím nejakého podnetu, ktorý dostávame od externých ľudí mimo VSD, napríklad ako sú obce alebo mesta. Zaznamenáva sa to cez našu vlastne aplikáciu Evita a väčšinu podnetov vlastne dostávam od kolegov z prevádzky sieti, ktorí počas hniezdnej sezóny pri svojej práci chodia a vlastne pozerajú tie hniezdá, kde sú nové, kde pribudli alebo vlastne kde nastala nejaká zmena. Štátna ochrana prírody zabezpečuje súčinnosť metodickú, odbornú pri prekladaní, tak aby tá nová podložka bola bocianmi prijatá, pokiaľ bocian sa rozhodne, je to na ňom. A riešime to vždy v spolupráci do hniezdného obdobia a keďže už sa nám blížia bociany, už sú na ceste na svoje hniezdiska, snažíme sa v tomto období doriešiť tie problémové miesta, ktoré sa nám v minulom roku vyskytli s hniezdením na elektrických stĺpoch. Po zrealizovaní prekladky bocianieho hniezda sa vlastne z elektrického stĺpu, kde bolo pôvodné bocianie hniezdo sa odstráni a na elektrický stĺp sa osadí zábrana proti znovu zahniezdeniu bociana, čo vlastne to zhadzovanie bocianích hniezd realizujú kolegovia z prevádzky. Chcela by som im touto cestou poďakovať, nakoľko viem, že to nie je ich prioritná práca a som veľmi rada, že si vlastne na to nájdu čas. Aj oni sa takto vlastne dokážu podieľať na tej ochrane prírody a krajiny v mene našej spoločnosti. Veľmi si cením spoluprácu distribučných spoločností, zvlášť Východoslovenská distribučná spoločnosť má s týmto problém veľký, keďže 70% hniezd bociana bieleho na Slovensku pripadá na oblasť, ktorú ona spravuje. Tak tu vznikla veľmi účinná spolupráca medzi pracovníkmi štátnej ochrany prírody a distribučnou spoločnosťou. A logisticky si vždy pripravíme po skončení hniezdnej sezóny prehľad, ktoré hniezda nám vytvorili v minulom hniezdnom období problémy, aby sme ich do začiatku novej hniezdnej sezóny preložili na náhradné stanovišťa, na náhradné samostatné stĺpy s podložkami. Bocianie výplety, ktoré používame pri prekladkách bocianích hniezd, nám v minulom roku plietol sociálny podnik obce Slovinky. Plietli nám ich v minulosti aj napríklad nezisková organizácia Dorka, ktorá pomáhala týraným ženám a deťom. V minulom období taktiež nám to plietla organizácia Ľudia a perspektíva, ktorí vlastne spolupracovali s takými ľuďmi, ktorí sa ťažko začleňujú do spoločnosti. A pre nás je to taká pekná vízia, pretože my im poskytneme pomoc vo forme financií a oni nám zase pomôcť pri ochrane tej prírody a krajiny a vlastne sú začlenení aj do tej spoločnosti, majú vyplnený čas a vlastne pre nich je to aj taký prínos.